Poľovníctvo terén má naše krátke video, vzduchovka od firmy Merlin, model Cowboy, kaliber 4,5. Jedná sa o pákovú vzduchovku, viacranovú, zásobník na bebe guličky, ktoré sa vysypú sem. Mieridlá. Drevená pážba. Dĺžka zbrane je 902 mm, váha zbrane 1247 g. Poistka. Po natiahnutí pákov a uvoľnení poistky môžeme strieľať. Jedná sa o vzduchovku menšiu, ľahšiu, myslím si, že je vhodná aj pre deti. Vzduchovka Merlin Cowboy 4,5.